No vy ste z jedným z hlavných tvorcov v podstate aktuálneho programu SAS. Tento program je celkom dosť zameraný aj na živnostníkov. Pamätáte si na rok 2010? Asi viem, čo máte na mysli, ale skôr by som navrhol, že nevracajme sa do minulosti, lebo máme program, na ktorom sme mesiace pracovali a ktorý si myslím je dosť veľké zlepšenie, či už pre podnikateľov alebo pre živnostníkov a v konečnom dôsledku teda pre celú spoločnosť. Takže nevracal by som sa tam. Vtedy, ak teda mám to predsa len nejako komentovať, bola pripravená aj z našej strany teda reforma odvodový bonus a tá reforma predpokladá nejaké postupné kroky. A tie postupné kroky sú trošku aj k zjednocovaniu tých jednotlivých kategórií, napríklad, že živnostník, zamestnanec a tak ďalej. A keď sa všetky tie kroky spravia, tak ten výsledok má byť lepší, mal vďaka tomu byť oveľa štílejší štát a malo sa platiť menej, čo sa týka živnostníkov, čo sa týka podnikateľov. Ale museli sa na tej ceste spraviť aj niektoré veci, ktoré niektorým kategóriám, dajme tomu živnostníkov, v tej prvej fáze niečo dajme tomu nejakú výhodu zrušili. Bolo to skrátka o tom, že keď chcete čo najjednoduchší systém a máte vec, ktorá dokonca rozlišuje v rámci jednej kategórie, v rámci živnostníkov, rozlišuje na dve, že pre niekoho je veľmi výhodné mať tie paušálne výdavky, lebo asi to máte na mysli. No ja mám na mysli celú tú retoriku, aká v tej dobe bola s Miklošom a so Sulíkom o tom, že živnostníci majú nezaslúžené výhody, že v podstate zneužívajú celý ten systém. No museli by sme asi použiť presné citácie. No ja som presne vtedy... Lebo že živnostníci zneužívajú tak akože keď sú nastavené zákony, ktoré povedia, že keď chcete niečo robiť, tak tu máte takto a takto a takto, oni podľa toho idú, alebo tu máte túto výhodu a oni si ju zoberú, tak to samozrejme nič také nie je. To by som to absolútne nestával. Miklošovi určite, minimálne. Áno. Neviem, či... Asi by sme museli používať presné citácie, ale neviem si predstaviť, že ja na tom mieste tej preošľováži, že by som takéto niečo povedal. Skrátka, tí živnostníci majú nejaké podmienky nastavené. Väčšina živnostníkov... No dobre, poďme teda do budúcnosti. Ešte dopoviem, že väčšina živnostníkov to má veľmi ťažké, za akýchkoľvek podmienok to má veľmi ťažké. A ako ja obdivujem každého živnostníka, ktorý jednoducho roky robí túto činnosť, musí znášať zmeny zákonov, musí znášať skrátka všetko to, čo mu štát naservíruje, popri tom, aké ťažké to má sa presadiť a vykonávať tú svoju hlavnú činnosť. Takže ja by som to nikdy nestával do tej roviny, že živnostník niečo zmenil alebo podobne. To jednoducho takto nie je. Živnostníci to majú veľmi ťažké, živnostníkom treba dobre nastaviť podmienky, a nešiel by som teraz rozoberať do detailov nejaké predošlé výroky, keď ich teda ani nemáme na stole, ale takto to nie je. Skôr po tej technickej stránke by som to videl tak, že keď jedna kategória živnostníkov mala nejakú zákonnú výhodu oproti inej, takže by bola lepšia cesta toho zbližovania. Aby každý mal čo najjednoduchší systém a nie, že jeden áno, ten, kto robí niečo, kde stačí, dajme tomu iba počítač, tak ten áno, ten má ľahké a ten druhý má ťažké, čo niečo, dajme tomu, vyrába. Takže by som išiel s cestou zbližovania, ale živnostníci to majú veľmi ťažké a poďme im pomôcť, poďme sa pozerať do budúcnosti. No dobré, a nakoľko teraz sú tieto vaše výroky dôveryhodné? Pred 5 rokmi sa tvrdilo niečo iné. Teda ja sa stále vraciam naspäť k tomu, že čo tu Sulík s Miklošom, lebo ja som tedy bol živnostník, ja si úplne osobne pamätám tú tlačovú konferenciu a rozchádzal som to asi 3 mesiace. Áno. Opäť, čo môžem povedať? Keď sa pozrieme na náš dnešný program, je tam výrazné uľahčenie podmienok. Robili sme ho spolu, Richard robil spolu s nami, sme mali dokopy tím a vlastne od januára, februára sme veľmi intenzívne pracovali, pravidelne sme sa schádzali, medzičasom sme tiež na tom pracovali a mesiace sme dávali dokopy aj na základe podnetov zvonka a sme dávali dokopy tento program, ktorý nielenže má uľahčiť také tie bežné veci, ako že zrušiť daňové licencie a daň postupne vrátiť tú rovnú daň na 15%,
ale veľmi veľa aj rôznych nuans, či už byrokratických, keď tie malé podniky sú bombardované povinnosťou robiť štatistiky rozsiahle. Alebo vieme, že malí podnikatelia a živnostníci sú pokutovaní. Áno, pokuta má mať svoju úlohu, keď niekto napríklad, keď sme sa rozprávali o Číne, tak naozaj znečisťuje životné prostredie, úmyselne niečo sa zbavuje nejaké chemikálie napríklad. Ale čo sa u nás deje, tak tie úrady majú skrátka rozpočet, koľko majú vybrať na pokutách. Je to brané ako súčasť štátneho rozpočtu, pokuty. A tí úradníci sú tlačení do toho, aby chodili, aby toľko pokut nazberali. Tak oni prídu do nejakej prevádzky obchodu a jednoducho hľadajú hocičo, bloček, že sa nakrivo trošku, alebo že diakritika nie je na bločku, alebo názov firmy, že veľkými písmenami, alebo podobne. A za všetko dávajú pokuty, alebo že nápis zákaz fajčiť je, že ja by som ho dal radšej tam, a keďže tam nie je, tak nie je na viditeľnom mieste, tak tu máte 300 eur pokutu. A viete, aj tak za niečo pokutu musíme vybrať. A buďte radi, že je to iba 300 eur, pritom proste veľa živnostníkov, podnikateľov, kým sa dopracuje k zisku 300 eur, tak môže prejsť aj 3 mesiace. A toto sme tiež riešili a máme vyslovene v programe zoznam toho, za čo sa nesmú dávať pokuty. A sú to tie veci a ďalšie, ktoré som už teraz vymenoval. Tak viete si predstaviť, že by sme sa vrátili k tým 40% paušálom? Úplne k tomuto opatreniu v tejto chvíli by som sa nevracal. Prečo? Máme veľa ďalších vecí a povedal by som, že v rámci tej filozofie zbližovania tých kategórií. No a keby to bolo paušálne pre všetkých živnostníkov? Každý by mal tu možno 40% nákladov. Áno. Buď by ju využil, alebo nevyužil. Áno. Ako ono to vyzerá takto, že to je paušálne pre všetkých, ale skrátka rozdeľuje to tých živnostníkov na dve kategórie. Rozdeľuje to na tých, ktorí tá nízkonákladová práca, skrátka, že z toho obratu tie náklady tvoria, dajme tomu elektrina, počítač a telefonáty, pre ktorých je to brutálne výhodné. Lebo dajme tomu, že ja podnikám v IT, programujem si niečo a náklady mám reálne teda telefonáty nejaké, ale to je takmer nič, to je pár centov a mám proste ten počítač a elektrínu. A jasné, že nejaké školenia a tak, ktoré si platím a podobne, no ale dajme tomu, tie náklady sú tak nízke, že z toho obratu mám 80, možno 90% vlastne zisk. A mne sa oplatí si zobrať 40%, lebo potom platím iba zo 60% toho obratu daň a nie z tých 80%, 90%, čo by som normálne platil. Ale teraz, keď som nejaký remeselník, vyrábam napríklad nejaké okrasné veci na plot, alebo ten samotný plot vyrábam, alebo proste niečo vyrábam, drvá väčšina z toho obratu ide na náklady. Či už doprava, či už materiál, či už platím ďalších ľudí, alebo proste drvá väčšina a často ten, kto niečo takto vyrába, tak jednoducho tá marža je tam veľmi nízka. Pri takejto výrobnej činnosti z toho celkového obratu, možno v lepšom prípade 12% a možno štandardne, keby sme si spravili nejaký priemer, tak možno iba nejaké 2-3%, ak vôbec. No a takýto človek, keby mal zaplatiť zo 60% obratu daň, tak platí vlastne daň z nákladov. Takýto človek si odpíše tie svoje náklady z toho daňového základu, tak nakoniec mu aj tak ostane tých 12%, ktoré bude zdaňovať. Áno, ale vlastne sú tam dve kategórie. Jeden typ si vlastne neplatí daň z celého zisku a druhý platí z celého zisku. A plus platí z celého zisku a plus ešte musí robiť účtovníctvo. Čiže radšej sme sa vydali tou cestou, aj teda pôvodne, spraviť systém, ktorý bude dobre pracovať pre všetkých. Čo najmenšiu záťaž zo strany štátu, čo najnižšie dane, čo najnižšie odvody pre každého a nie rozdeľovať to takto na kategórie. Poďme teraz k DPH-čke. V vašom programe ste napísali, že chcete zaviesť jednotnú sadzbu DPH. Malo by to byť rozpočtovo neutrálne opatrenie. Áno. Na akej úrovni by sme to asi mohli očakávať? Bude to podľa možností štátneho rozpočtu.
Takže ja predpokladám, že ten prvý krok by bol na 19%, ako to bolo predtým. Tam bol minimálne zákon, ktorým sa to už malo vrátiť na 19%, ale vláda Roberta Fica ten zákon zrušila. Takže na tých 19% naspäť by mal byť určite ten prvý krok, ale treba naozaj pozrieť aj na možnosti štátneho rozpočtu. A vy už máte teraz nejaké prepočty? Robíme prepočty. Keď sme hovorili o tom, že sme sformovali tím, tak jednak, ako ste hovorili, že áno, ja som libertarián alebo pravicový liberál a išli sme teda týmto smerom. Pre mňa by nemalo význam robiť program, ktorý taký nie je, lebo prečo by som ho robil. Ale napríklad aj podpredsednička Janka Kišová, ona je, sme v princípe na rovnakej vlnovej dĺžke, ona je tiež libertariánka a nie som to len ja, nie som ja jediný v SAS, kto má takéto myslenie a aj Richard Sulík na tom programe takisto pracoval a plus v rámci týmu bol aj Jozef Mihal, bol Eugen Jurzica, a keď hovoríme teda napríklad o tej odbornej stránke. A Eugen Jurzica robil predtým v INECu a on je naozaj odborník na to, že venovať sa rozpočtu, prepočítať, aké opatrenie keď spravíme, aký dopad to bude mať. Poviem to takto. Nepokladám za prioritu znižovanie DPH. Za neporovnateľne väčšiu prioritu pokladám znižovanie dane z príjmu a daň zo zisku. To je absolútna priorita, lebo potom ľuďom sa oplatí podnikať, zamestnávať ľudí, podnikom zo zahraničia sa oplatí si založiť firmu na Slovensku, či už z okolitých krajín, alebo priniesť celé svoje podnikanie na Slovensko. Čiže toto pokladám, znižovanie v tejto oblasti pokladám naozaj za prioritu. A tam je návrat k tej sadzbe dane 16% v tomto prípade. Postupne to chceme znížiť na 15%. Na 15%. Plánujete takisto zaviesť aj superhrubú mzdu? Áno. To znamená, že by sa úplne škrtol ten pojem odvod zamestnávateľa za zamestnanca? Áno, ten pojem. Okay. Je to vlastne prvá fáza zavedenia odvodového bonusu. Lebo keď máme teraz čistú mzdu, hrubú mzdu, superhrubú mzdu, sú to len také arbitrárne čiary. Skrátka arbitrárne určené pojmy. V skutočnosti skrátka zamestnávateľa stojí zamestnanec nejakú sumu a či to rozdelíme na 3 časti, na 2 časti, tak je to stále tá istá suma. Takže je čestné a správne jednoducho povedať, toto je cena zamestnania niekoho. A tým pádom aj odstraniť to, že ľudia často nevedia, aká je reálne aj cena ich práce. Oni si myslia, že to, čo dostávajú napríklad na ruku, alebo pri najhoršom teda to, čo majú ako hrubú mzdu, že to stoja zamestnávateľa. Takže skrátka zamestnávateľ má väčšie náklady a treba to jednoducho takto nastaviť, aby to bolo úplne jasné. Veľa ľudí bude asi šokovaných, koľko štát. A to by bolo, myslím si, že to by bol ten pozitívny variant, keby ľudia boli šokovaní, ako nie negatívne nejako, ale skrátka keby sa tomu naozaj, keby si to všimli a uvedomili si, že koľko vlastne štát im berie z toho ich príjmu. V programe máte také opatrenie. Lebo ešte poviem jednu k tomu. Keď si to dostatočne veľa ľudí uvedomí, tak sami budú tlačiť na to, že asi to tak nie je správne a že v skutočnosti to vyzerá, že to tu je ako v Škandinávii. Sa hovorí, že u nás sú strašne nízke dane, alebo teda, že štát si zoberie strašne málo u nás, ale strašne v Škandinávii, ale keď sa zoberú poctivo tie všetky náklady, tak jednoducho ten štát zoberie veľa a nie je to tak, ako sa to hovorí. Takže keby si to ľudia uvedomili, že koľko ten štát zoberie, sami by tlačili na to, že poďme s tým naozaj niečo spraviť, správame nejakú reformu, lebo nie je to takto dobré, tak to je dobré, lebo je to ten impuls pre tých politikov, že niečo s tým treba spraviť a treba to zlepšiť. V programe máte taký pojem jednu štátnu dávku. Mne to proste evokuje taký prípad, že každý budeme tu teraz dostávať nejakú dávku. Áno, a s tým, že je to veľké zjednodušenie systému. Hovoríme o odvodovom bonuse a áno, dobre, je to jedna štátna dávka, ale stále napríklad pre postihnutých ľudí bude samozrejme naviac niečo a
a takisto aj podpora rodiny, teda prídavky na deti. Ale v princípe áno, jednu štátnu dávku. A to preto, lebo zdravý muž, vzdelaný, zamestnaný dostane nejakú dávku? No, zdravý muž aj dnes dostane dávku, pokiaľ nepracuje. Najprv je to teda... Ale ak bude zamestnaný. Áno, ale táto dávka sa bude so zvyšujúcim príjmom znižovať. Hladko sa bude znižovať. Čím bude mať vyšší príjem, tak tým sa tá dávka bude znižovať. A poviem také pozitíva hlavne odvodového bonusu. Teraz, keď niekto teda nerobí, najprv má podporu v nezamestnanosti, potom je na sociálnych dávkach. A keď sa je na sociálnych dávkach, keď sa zamestná, tak od tie sociálne dávky úplne príde a dostáva teda tú mzdu. A keď tá mzda nie je veľká, tak on ani nemá motiváciu sa zamestnať, lebo keď sa zamestnáte, musíte v neposlednom rade pracovať a máte vyššie náklady. Na jedlo máte vyššie náklady na dopravu a proste ďalšie takéto postranné veci. A ešte musíte pracovať. A keď ten rozdiel medzi tou štátnou dávkou, tou sociálnou dávkou teraz a tou mzdou nie je veľký, tak jednoducho nemáte motiváciu ísť pracovať, lebo náklady vám stúpnú, tá štátna dávka tam nebude, máte malú mzdu, robíte, máte náklady. Keď tá štátna dávka zostane a pripočíta sa k tej základnej mzde, tak už je to skok dosť veľký, aby vás to motivovalo sa zamestnať. Takže je tam veľký rozdiel medzi prácou a neprácou oproti súčasnému systému. To je jedno z veľkých pozitív, lebo motivuje to ľudí zamestnať sa a zamestnávateľov takisto zamestnať. A nedalo by sa to dostať do takého stavu, že zamestnaný človek, zdravý, bez detí, by tú dávku nedostával? No, ako som hovoril, ten mechanizmus je nastavený tak, aby bol poprvé čo najjednoduchší a po druhé so zvyšujúcim príjmom sa táto dávka zmenšuje. Keby sme chceli ísť do strašných technických detailov alebo filozofických detailov, tak by sme mohli spraviť to, že zoberieme tú dávku a teraz prirátame dane, prirátame odvody a povieme si, že je to ako keby zníženie tých daní a odvodov. Celkovo, holisticky. Takže možno to znie tak socialisticky, že štátna dávka, ale de facto, keď ten človek, ako ste hovorili, že zdravý pracuje, tak popre, keď má vysokú mzdu, tak tá dávka sa zmenšuje až na nulu. A keď má malú mzdu, tak jednoducho berte to ako zníženie tých daní a odvodov.